Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Rok draka opäť kráľuje. Prvá časť druhej série tohto kultového kúsku visí na našich streamoch len pár dní a už žne ovácie. A to nielen od svojich skalných fanúšikov. Tí sa tohto pokračovania už naozaj nevedeli dočkať. Druhá séria bude mať dokopy 8 častí a tvorcovia sa rozhodli dávkovať nám ich takto postupne. Jeden diel každú nedeľu. Je teda jasné, že nedele sa stanú na najbližších pár mesiacov malým seriálovým sviatkom. Seriál House of Dragon sa odohráva približne 200 rokov pred Game of Thrones, teda Hry o tróny, a sleduje príbehy rodu Targaryenovcov. Kto z vás už odpočítava do druhej časti ako ja? A Targaryen who sits the Iron Throne is not just a king or a queen. They are a protector of the realm. Francúzska dráma o chudobe a nerovnoprávnej spoločnosti. Tak by sa dala jednou vetou zhrnúť filmová novinka, ktorá dorazila do našich kín s názvom Nežiadúci. Jej režisérom a autorom je Ledge Lee a nadväzuje na jeho debut Les Miserables, teda Bedári, ktorý bol ocenený cenou poroty v Cannes. Najnovší kúsok z jeho rúk sa odohráva prevažne na chudobnom parížskom predmestí a je provokatívnou obžalobou rasistickej politiky, ktorá núti chudobných ľudí žiť v nebezpečných a nevyhovujúcich podmienkach. I keď podľa viacerých divákov ide o trocha zbytočne polopatistický kúsok s miernym sklonom k hystérii, určite sa oplatí si ho pozrieť. Les nouveaux logements qui sont prévus, ils n'ont plus la capacité d'accueillir de familles nombreuses. J'ai pas le dossier en tête, mais ce que je peux vous dire, c'est que la ville fait vraiment de son mieux pour rénover ce quartier. Austin Butler a Tom Hardy na motorkách. Potrebujete niečo viac? Film Motorkári je presne o tom. Sexy mužoch, sexy strojoch, sexy pocite nekonečnej, ale aj nebezpečnej slobody. Konkrétne na prelome 60. a 70. rokov v Amerike. Benny je členom motorkárskeho gangu Vandali a zamiluje sa do slobodomyselnej Katie. Tá spoznáva tento motorkársky život so všetkými strasťami a svojho drahého by chcela uchrániť pred všetkým, čo mu na tejto ceste hrozí. Príbeh síce nie je nejako objavný, ale aj napriek tomu ide o poctivo natočený filmársky kúsok, ktorý si ja osobne rada prihodím do svojho watchlistu. Johnny always loved Benny. This is our family. Forever. Z Movie Night sa teraz opäť na týždeň rozlúčime, vy si ale môžete zájsť pre viac filmových a seriálových tipov do starších epizód. Tie na vás čakajú na našich sociálnych sieťach aj na vašich podcastových apkách. Tak hor sa do počúvania. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.